Počkaj. Prúdnicu, prechod, pacíkoš, hadicu. Plochá spojka. Na prúdnicu vám. Plochá spojka, tesársky, vodný. A ja to nevím na prúdnicu. Ja vím. Víš čo? Ale neviem, Pripravený? Samo. Môžem mu to potom ukázať? Áno, poď to ukázať. Dobre. Pripraviť, pozor. Start! Marťo, čo sa stalo? Preskoč! Ešte nech ty to máš, potom si kľúč odúčil. Eriko, ešte dvakrát. Áno, aby to bolo v poriadku. Ale zatiaľ sa vynýchajte, kým oni behajú. Dobre, máme sa, Mateo. Čo? Ty však áno, ja som nechcela byť. Tak môže ísť oné. Dáme malého. Aďo! Aďo! Poď sem! Nekecám pri tém. Jednu zeberiem a mažem.